Ja v súčasnosti pôsobím na Masarykovej univerzite, lekárskej fakulte na Ústave histológie a embryológie a mám tú svoju výskumnú skupinu, ktorá v súčasnosti sčíta zhruba 20 členov, takže už je pomerne veľká. A venujem sa už vlastne 20 rokov výskumu kmeňových buniek a konkrétne sa zaoberám tzv. Neurobiológiou, to znamená, študujeme, ako sa tieto kmeňové bunky, ako sa z nich vytvárajú neuróny a v poslednej dobe aj ako sa vytvárajú tzv. Cerebrálne organoidy, to sú také malé minimozočky, ktoré mimikujú v Petriho miskách vývoj ľudského mozgu. Na týchto modeloch potom študujeme rôzne ľudské neurologické ochorenia ako Alzheimerovú chorobu, prípadne nádory mozgu. Prvýkrát som sa dostala k programu PhD Talent vlastne v jeho prvom ročníku. Ja som vtedy bola v druhom ročníku svojho PhD štúdia a bol otvorený tento štipendijný program. Bola to úplná novinka a my sme sa s niekoľkými spolužiakmi rozhodli, že sa proste pokúsime prihlásiť a skúsime šťastie v tejto súťaži. A niekoľko z nás sa aj dostalo do finále a potom sme ja a ešte jeden kolega z ročníka túto cenu dostali. Najväčší dojem z celého PhD Talentu vo mne možno zanechala tá skúsenosť toho získania nejakého veľmi zaujímavého a vlastne aj relatívne prestížneho štipendia na vlastne dofinancovanie alebo akúsi finančnú podporu mňa ako PhD študenta. Musím povedať, že mi ešte napadá taký jeden moment, ktorý priamo možno nesúvisí s tou súťažou, ale súvisí s tým, ako sa k tomuto postavili naši školitelia, pretože ja a môj kolega z laboratória sme sa do tejto súťaže prihlásili hneď, ako sme ho videli a náš školiteľ nás v tom podporoval a potom sme to niekde diskutovali s kamarátmi a kolegami z iného laboratória a oni hovorili, že oni sa síce chceli prihlásiť, ale ich školiteľ im povedal, že to je len pre výnimočných PhD študentov a tými oni nie sú. Takže sa tam prihlásiť nemajú. Takže čím si myslím, že tá osoba toho školiteľa je naozaj ako dôležitá v tej kariére. Účasť v PhD Talent programe mi určite v mojej ďalšej profesnej dráhe pomohla jednak významne finančne. Ono v tých prvých ročníkoch to vyslovene bola finančná podpora. Aj PhD Talent program sa časom vyvíjal k lepšiemu, musím povedať. Sú tam určite ďalšie naväzujúce soft skill programy a tréningy pre študentov. Niekoľko mojich študentov tento program alebo toto štipendium má. Takže ja vlastne stále vidím ten progres toho projektu, ale za nás to naozaj bolo štipendium. Takže v prvom rade a primárne to bola táto podpora. Ale musím povedať, že vlastne tým, že som tieto financie mala, tak vlastne som po tom poslednom ročníku svojho štúdia mohla vycestovať do Ameriky a na stáž do Ameriky a čiastočne si to zafinancovať vlastne z peňazí PhD Talentu. Výzvy v mojej vedeckej kariére, myslím, boli takého štandardného typu, že vám nevychádzajú experimenty, tak musíte cez to preniesť a nevzdať sa a proste sa zmieriť s tým, že primárne je to o tom, že vás to baví a že niečo objavujete, že sa učíte nové veci a keď vlastne pri tom vybadáte niečo, čo je zaujímavé a ešte by to mohlo pomôcť ľuďom, tak je to vlastne taký dobrý bonus. Tak toto je možno také uvedomenie asi celej PhD kariéry. Kedy som si prvýkrát uvedomila, že veda bude mojou profesnou cestou, je možno ťažké povedať jeden milník a asi sa to vyvíjalo v čase postupne. Ja som niekedy na začiatku svojho štúdia na Masarykovej univerzite na prírodovedeckej fakulte objavila v rámci jedného predmetu tému kmeňových buniek a táto téma ma vtedy veľmi zaujala. Ja som si vlastne úprimne povedané myslela, že tú vedu nikdy robiť nebudem, a pretože som skôr tiahla k rôznym kreatívnym povolaniam, keramika a podobné rukodelné veci. No a v jednom tomto predmete práve prišli na radu tie kmeňové bunky. Ja som vlastne zistila, že tým, že tie kmeňové bunky môžu byť akokoľvek bunkou ľudského tela, môžu byť neurónom, môžu byť srdcovou bunkou, môžu byť proste bunkou kože, čím vy chcete, tak sa mi to zrazu začalo javiť, ako že to je vlastne strašne kreatívne. Že tam by som sa možno našla v tomto. Si vlastne musíte vymyslieť celý ten koncept a vlastne tam bola aj tá manuálna zručnosť v tom potrebná. Ja som potom samozrejme zistila, že celá veda je vlastne veľmi kreatívna. Potom človek si to musí takzvané odmákať rukami, ale na začiatku musí byť to premýšľanie, celú dobu musí byť to premýšľanie a vymýšľanie nových vecí. Takže asi to bol úplne ten moment toho, že existujú kmeňové bunky a
bude to s nimi super a vlastne som tu stále po 20 rokoch s nimi. No čo sa týka ocenení, ktoré som za svoju vedeckú prácu dostala, tak ako tie najvýznamnejšie asi prichádzajú vážne v posledných niekoľkých rokoch. Ja som po návrate zo svojej postdoktorandskej stáže v Kalifornii na University of California San Diego si pomaly začala zakladať vlastnú skupinu a dostala som podporu z nadačného fondu Neuron v kategórii biológia a tento rok vlastne cenu Wernera von Siemensa za najlepší výsledok základnej vedeckej práce v kategórii ženskej vedeckej práce. Ale musím povedať, že už počas PhD a aj pred PhD sme často s kolegami chodievali na konferencie a ak sa niekde nejaká konferencia konala, tak sme tam boli. A tak s tým množstvom tých konferencií sa občas pošťastilo získať aj nejakú cenu za najlepší príspevok vedecký, tak to bolo vždycky, musím povedať, veľmi motivujúce pokračovať. PhD Talent je určite skvelé štipendium na podporenie ďalšej generácie vedcov, mladých vedcov a inovátorov. Hlavne tým, že jednak je to špeciálne po tých rokoch naozaj prestížne ocenenie pre PhD študentov. Ja to stále mám vo svojom CV. Myslím si, že je to nielen finančná podpora. Ten PhD Talent program sa dosť vyvinul aj v tom, že poskytuje svojim štipendistom rôzne školenia a iné možnosti podpory, takže oni môžu čerpať aj z toho. To v tom prvom ročníku za nás vlastne nebolo. Ale je super, že to tam je. No a vlastne mnohí študenti, verím, nemajú to šťastie, že ich školiteľ má granty alebo má dostatok grantov. A toto štipendium im určite môže poskytnúť nejaké extra prostriedky na to, aby nemuseli zháňať brigády a vlastne sústredili sa na to, čo ich baví a pokračovali v tom. Snažím sa, aby sa náš výskum orientoval nielen na základný výskum toho, ako funguje neurogenéza a vývoj neurónov a tých minimozočkov, ale bol aj prínosný v tom, že sa práve zaoberáme modelovaním chorôb. To znamená, je veľký potenciál, že niečo, čo vyskúmame, bude v budúcnosti použité na nejakú terapiu alebo prispeje k niečomu, čo je užitočné pre ľudí. Nad čím sa ja snažím nezamýšľať, keď na to príde a proste si iba povedať, že je to tak, ale mohlo by sa to zmeniť, je práve veľká byrokracia. Jedna rada pre budúcich PhD študentov je: buďte otvorení a proaktívni a choďte sa spýtať a choďte sa pýtať a buďte zvedaví.